Tričková challenge spočíva to v tom, že niekomu poviete otázky, on musí na to odpovedať. Ak odpovie nesprávne, tak Vaneško postihne. Alebo on neodpovie vôbec. Dobre, kto začne? Ja mám najlepšiu herečku. Dobre. No. Dobre, a otázka pre Anešku, lebo tá by to mala vedieť. No. Koľko rokov beží panelák? Počkaj. Koľko rokov ty mám? Zaokrúhliš mi? Koľko rokov hore dole? Dáš. Tak 3 roky. Dobre. Takže panelák beží 7 rokov. Dobre, zaokrúhlim. Dobre. Koľko beží? Dobre. No, Ale nie, tak možno to takú malú. Viete? čo? Tak... Povedala, že malú, ne? Ja ti takú dám. No. Ja dám otázku Anke. Tak by to mala vedieť. Aký je rozdiel medzi taničkou a čiarkou? Takže tanička je 3D a čiarka je 2D. Takže ja dávam otázku Rike, ktorá to určite bude vedieť, si myslím. Ktorú speváčku nenávidím. Taylor Swift. To by som vedela aj ja. Dobre. Teraz ja dávam Rike otázku. Ako sa pravý meno volá Kali? A pravila som ti to včera, alebo predvčerom som to mala, to napísať na pravítku. Neviem. Môžem? Nebolelo? Idem ja, hej. Dobre. Kedy mám mení? Nie je to v kalendári. Otázka pre Anešku. Ja to viem. Na Frederiku máš menu. Nie. Nie je to v kalendári. Počkaj, ale teraz to bolo. Koľko je Pred dneska? chvíľou sme to hovorili. Hej. 15. Koľko ty? Koľkáty? 15. tohto, tretí. Že otázka na Anešku. Koľko prekrytelá z knižiek máme v knižnici? 4. 9. Počkaj, toto som. Ako sa volá tá baba, čo tu bola z modrej školy s tými dreadami? Viem. 3, 4. Dobre. No. No, Teraz teraz ja už nemám otázky. Kedy máme informatiku v škole? 3, Dobre. 2, 1. Počkaj! Dobre, Aneška, dobre. Ja som to vedela! Povedala som 3, 2, 1. Ale malú! Malú! Takže ja dávam otázku, ktorú sama neviem odpovedať. Ale ktorá budete vedieť, no. Koľko je deviatakov v triede? 13. 14 je. Vedela? Aneška, dobre. Ja som